Áno, presne, kosačka. Takže som ti takú priebal more, že by ťa ani Google nenašiel, ty. Palfi. Kto? Google? To je kto, tvoj dedo? Google, ty debil, ty si hluchý, alebo čo je? Čo, uši nečišíme, alebo čo? Čo ty ší? Nenormálny ší? Nie. Ší? Ja A to čo za čajo to je- máš? Počuj, a to čo za čajo toto je máš? moc. Potme robenú? Čím to robenú? Ja Skúmavkou nemám. robenú? Palfi, Ešte, no len poď. Žigmund Palfi, Hej. treba srať. Čak, a ja si to natočím. Ešte mi dá čo povedz. Ty len, ty vibrátor. Alebo... Ty mačička. Digo, aj bože. On čo má tam? Tam na YouTube. Ty kokos, však ty si chlapec nie na facku, ale rovno na dve. Však ty si normálne ten svetový. Svetovo-galaktický. Ozýva sa ten, čo má 20 Počúvam, Žigmund Palfi, neozývaj sa vôbec. Vôbec ma to tvoje pocity a emócie a názory vôbec nezaujímajú, dobre? Hej. A nie, že hej, Ďakujem. lebo áno, pane, áno, pane. Áno. Pane som ti povedal. Ale tvoja hlava sprostá. To tá tvoja more vlasatá, ty jak vyzeráš, jak žena vyzeráš. Však dík? Ja, ty si žena? Hej. Hej, dobrý So hlas. štyrkami. Ako sa voláš? Palfinka? Prosím ťa, si macher, že máš štyrky Ja cecky nie a som si macher, chalan. počuj, ja nie som macher, ja som šumacher, hej? Aby si vedel za prvé. A za druhé, ty potrat morskej sazanky. Ešte raz dá čo povedz, tá skončíš veľmi zle. Čo mi spravíš? Zlomí si ručičku. A minimálne na Pluto poletíš. A ty Mimo slnečnú sústavu. Chápeš? No už ti takto povedal, že máš zuby a galaxie? Hej. Tak ďaleko od seba plné černých dier. Prosím ťa, ukazuje ten, čo má ten písk, jak ten tučňak. Hej, tučňok, jaký ťažký náklad. Ježiš, to čo máš za pix, prosím ťa. Počúvam sem, ty budeš so mnou rozprávať vtedy, pokiaľ ti ja dám písomné povolenie, dobre? Že si to napíš, pošli to Áno. na personálne, ja sa s nimi dohodnem a uvidíme čo a jak, dobre? Dobre, áno. Žigmund Palfi. Vidíš mi Čo, a riť? ty čo hraješ, more? Počúvam sem, ty volejbalista. Čo si, ty si hral aj Bibiano, si pamätám, more, jak som ti hodil tú loptu tak do hlavy, môže všetko salta si robil. 4, Eva, ideš, letíš. Ty Ricky. Žigmund Palfi, more, však si kichnem, da si bude spievať toto I believe I can fly. Ale nerozhodnú. Robertko, Palfi, Ty treba robíš strať. dobrého machra, chlapče. Počúvam sem, kaka. Stretnem ťa na ulici, tak si z teba nejaké hovno. Ja? Žigmund Palfi 15-ročný mi povedal, prosím pekne. Čo keby, že si pri tebe prdnem, tá ťa rozjebe na 4 krát. Však ty by si cez dajakú čiernu dieru preletol, ti hovorím. By si nevedel, kde sa zjavíš, v jakej galaxii. Však to vieš, aké vlny by boli. Však ti dám facku, ti ten ksich By ti napraví. rozjebalo hlavu, ti hovorím. Však ti dám facku, tak ti ten Však to hovorí, ksich. však ty si Ja debil nemôžem. už, debil si. Však Hej. odo mňa facka je horšie, to je horšie, ako keby si v Černobyle mal byť. Však ne, ty sa smutuješ, ti hovorím. Žigmund To je na Palfi. YouTube asi. Ja aj Light sa ozval, Light, aspoň sa ozvi, prosím. Ty frajer. Ricky. Toto mi povie internetový pani zdajaký. Light, zapnutý. No dík, až má radšej nepočúva ma. Dík, kúkaj tam. Jaj, bože, mamo, míri. Ty koko. Tak toto dopadne, keď matka nechá voľné decko. Áno, Palfi. Áno, zjebista. Hej. Toto mi povie, čo v jaskení býva do piče a signál chytá na D1 more. Koko si ja nemôžem. Hej, signály na D1 chytáš a mama chytá love, vieš. No všetko za langoše chodí Hej. na stanice. Aby si mal co žac. Víš, mám to špát. Ricky. Na stanici jebe Palfi obáva za langoše. Všetko môže, no je, skandujeme, piči všetci. Ricky východňar. Fajn. Či light. Čisto Seru, fajn. Maďar. Maďar, ty je matka, ty. Hej, dajte na Čau, YouTube Ricky. Rickyho ten avatar, prosím vás, ten ksich, nech sa zasmejú. Nie, ja dám tu hard. Kľudne môžeš dať. Ti pošlem ešte jeden, keď chceš. Ticho, už ticho. Nie, nerob, už mi plaka... Pošlem praskla do polky, Uganda. Už mi praskla do polky ten monitor, tak Ty už nechcem, aby afričanský mi praskol celý. Žigmund Palfi jebnutý. Áno. A nie, áno, Lajky. páne, ti hovorím. Áno. Lajtik. Lajtik. Prosím ťa, ty buď ticho. Sa neozývaj, Pafel. Bež zožrať čikmákov.
To do piči, ty kokot. Miška, No? Teraz som nadýchal Helia. Čo Pafo? No ani dýchaj. Ale fajn, ako dobre, fajn všetko, ale on sa nadýchal Helia, ty si sa počul, prosím ťa? Ešte, jak smeje, sa aký musí je. Ako podybovať. nemyslím to v zlom, fajn, však dobre všetko. To ho nemusí dýchať. poďme ten turnaj. Nemáme oné ľudí. Ty vole, je nás tu Ani by som minimálne nešiel, 10 keď a to ten sú light iba zapne. A 20. však ja chcem ísť tu s Lightom, len Dark neodpoveda. Lebože... Tak, Čau, Light. Chipmankama. No, Light, konečne. Tu je Hej, tlaker, tu je tlaker light. Hej, plaker, však by ťa rozjebal. No, Však jasne, však si zapnem a ja ho tiež rozjedem. Dostával 8-1 a musela som zabanoval. Chudák. On vždy plače, Ja som nevšimaj si počul, ja ho. som ťa nebanoval za prvé Potrebuje jedenko, plače, Ne, no, že si tam admin a... no, ale ja som ťa nebanoval, chápeš? Prečo si to mal na veľkom týstiku banovať, to však ty sa uvedom, Luci sú spakané. ty LIGHT. Oj, A dej si kurz angličtiny. Ideálne. I'm sorry. I'm lesbians. The gay song. Lesbian, the gay song. Sa neozýva light, more. dobro, kľud, Rigi. Bo Kľud. podrážka na čelo celá 9. A sa... Light, A ty nespá, môj Pavlo. Light si ho mutný, nepočúvaj ho. A on nebaví. Palfi. Ideš, Kap, so mnou? Palfi, ozvi sa na chvíľku. Čo chceš, krivá huba? Ty si Čechoslovák? Hej, Čechoslo. A nie To je som. Maďar. To počulo ti dať ty bot. A za ňa, haro mňa, net. Igen. Riga, tento Mašab, že nepočuje, že nemá zvukovku. Ale on Ty toto nepočuje, on nemá zvukovku, ale on hovoriť môže. Tak, Poďme Možno hrať. trošku srandy musí byť. Napíš nás Lightom, Miška. Ja, Lighta. Žigmund Palfi tu. No díky trošku Hej. viac. A Ricky, Áno, no. napíšem ťa. Ricky, odíď. Čo? Polka ľudí si to tu nahráva. Však nech si nahrávajú. Nahrávajú na kazety svoje repy. Je, Pôjdeš za kontrafakt, vieš, ako. kokota na YouTube. Miška. Palfi sa už aj neozve. Dobre. Čo je? Nejdeme zahrať? Nejdeme, však mne tu brutálne Čo, poď. laguje. Nejdem. Poď. Nejdem. Poď. Nejdem. Poď. Nejdem, vážne. Ideš. bež, Miška, ne...